23-ročný Dávid sa vracal z oslavy svojich narodenín, kde sa čerstvo zasnúbil so svojou priateľkou. Práve niekde v týchto miestach stretli 37-ročného opitého muža z Nového Targu. Ten začal obťažovať Dávidovú snúbenicu a jej kamarátku. Na prvý pohľad sa celá vec mohla skončiť iba slovnou potýčkou. Dávid sa postavil na obranu svojej snúbenice a jej kamarátky a prosil muža, aby im dal pokoj. Situácia vyzerala už tak, že muž od skupiny odíde. Vtedy mal ale opitý muž vytiahnuť z vrecka nôž a dvakrát ním bodnúť mladíka. Potom sa rozbehol preč. V istom momente sa muž vrátil a bodol do Dávida. Polícia muža zadržala o niekoľko stoviek metrov ďalej. Tváril sa akoby nič a jedol kebab. Muž sa k celému činu odmietol priznať. Usvedčila ho až zakrvavená košeľa, ktorú mal so sebou. V tejto chvíli ho polícia zadržala na dobu 3 mesiacov. Prokurátor už podozrivého obvinil z vraždy. Za trestný čin zabitia mu hrozí trest odňatia slobody na 8 rokov, 25 rokov alebo doživotný trest. Na mieste, kde zabili iba 23-ročného Dávida, sa celý deň zhromažďovali Krakovčania. Tí si túto udalosť nevedia nijako vysvetliť. Je to pre mňa šok, ten človek bol opitý a mal za sebou nôž. Nikto normálny s nožom nechodí, ani ja nemám pri sebe nôž. Je veľmi ťažké sa s niečím takým vyrovnať, nerozumie tomu ani rozum, ani srdce. Je to vražda, ktorá si zaslúži najvyšší trest. Z Krakova, Peter Dzuria, televízia JOJ.